Pri dnešnom videu si ukážeme Volkswagen Passat B5,5. Prvé tu máme takéto rádio. Je to dobré rádio, dneska si ho kúpili za 80 €. A proste dá sa toto sklápať, ľudia. Dá sklopíte, proste dáte to duka takto. A dá sa to i takto vybrať von. To pič tam. Takto sa to potom dá vybrať aj vonka. Počkajte. Poštovať vonka. Máme Volkswagen znak, vidíte. Proste diaľkové svetlá. A toto, ak ste nevedeli, tak to iba proste stlačíte. No, dáte... Počkajte, ako to bolo. Takto to stlačíte. A malo by to ísť von, ale mne to nejde. Ďalšiu vec tu máme budíky. Pozrite sa na tie budíky, pozerajte. 260. Budíky samozrejme dobre, čiže toto si vypneme. Máme tu aj tempomat. To smerovky ideš takto. Samozrejme sú tu stierače. Takto si dáte ostrkovať tak. Ďalšiu vec tu máme páku. To je normálne 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Toto auto je samozrejme do 6, ak by ste nevedeli. Takto sa pekne na to dáva 6 a potom ručná je takto, že dáte dole. No a ďalšiu vec tu máme klímu. A veľmi sa nechce. Ale prečo? Takto pičí. Ešte to je zavreté, ako môžete vidieť. A vidíte ma. Osviežovač V5. Ak sa vám toto videjko páčilo, dámy a páni, zanechajte like, odber a samozrejme komentár.